V minulosti mala každá krajina Európskej únie svoju vlastnú menu. Dnes má 19 krajín únie spoločnú menu. Euro. 338 miliónov Európanov je spolu silnejších s eurom. Ale kto je vlastne za euro zodpovedný? Je to Európska centrálna banka a centrálne banky krajín eurozóny, ktoré vydávajú eurové bankovky. Európska centrálna banka má sídlo vo Frankfurte nad Mohanom. Každá krajina má svoju vlastnú národnú centrálnu banku, ktorá sa zvyčajne nachádza v hlavnom meste. Na lícnej strane všetkých eurových bankoviek sú zobrazené okná alebo brány. Na rubovej strane sú mosty. Niektoré z nich sú staré, niektoré moderné. Bankovky sú cenné, preto sa ich zlodeji snažia falšovať. V skutočnosti sa však dá ľahko zistiť, či je bankovka pravá. Stačí ju skontrolovať hmatom, pohľadom a naklonením. Skontrolovať, či je bankovka pravá, teda vôbec nie je ťažké. Teraz sa pozrieme na mince. Majú spoločnú európsku stranu, na ktorej je mapa Európy. Druhá strana je národná, na nej má každá krajina vlastný motív, známu osobnosť, budovu alebo symbol. Teraz, keď už toho o eure viete viac, si môžete skúsiť zahrať Eurobeh. Čím viac toho o eure viete, tým viac bodov môžete získať. Hru Eurobeh nájdete na stránke noveeurobankovky.eu. Euro. Naša mena.